Dobrý deň, robíme sčítanie ľudu. Potrebujem vedieť... Dianka, to je pre teba. O čo ide? A, dobrý deň. Dobrý deň, robíme sčítanie ľudu. Tomáš, to fakt. Potrebujem vedieť, koľko ľudí žije v tejto domácnosti. Dvaja. Jeden dospelý a jedno dieťa. Chodí do školy? Už pracuje. Aspoň niečo. Pracuje a... Počkajte, chodí do školy a pracuje? Nie je to trestné? Verte, že by chcel, aby to tak bolo. Čo je? Ešte ste nás nespočítali? Nie, nie, nie. Vaša žena mi dáva zavádzajúce informácie. Nerozumieš ja v tom. No, potrebujem vedieť váš vek. Prosím? A to na čo vám je? Dianka, myslím, že toto nie je vhodný čas na... Dobre. Ale no tak a na čo je vám môj vek, prosím dobre, vás? Dobre, ja si zapíšem, že maríte úradný záznam. Prosím? Ako budem sa na vás ťažovať? Nie, tak takto. Píšte si. Áno. Dvaja dospelí, nie sme zobratí, bezdetní. Ja som SZČO, žena je zamestnaná. Nie sme súčasťou žiadnej náboženskej organizácie. Máme jedno auto, žiadne psy. Jeden televízor, dva počítače, jeden elektrický grill a budúci rok sa chystáme do Španielska. Dovi. Dajte mi číslo vášho nadriadeného, hej?